Dobré ráno, vítám vás u Vlogmasu deň 10. Ja aktuálne teda idem do školy, pretože mám súťaž, mám Pythagoriadu a potom mám chemický taký akéby krúžok, čo ja chodím a máme tam nový mydlá, takže keď sa mi prezentujem, to tam natočím a potom po obede idem do BMky a tak môžem čo natočiť potom stavať, čo som si kúpila. Môj deň, ako každý iný, je taký nudný. Momentálne kráčam domov zo školy a ideme do Vranova, takže potom sa vám ozvem, idem na nákupník a potom urobím hlavu. Bola som v obchode v DMke, tak vám ukážem, čo som si kúpila. Kúpila som si, začneme od takých klasických vecí, je od Ballet maska s kokosom, akože vôňa kokosu. Ako ďalšie som si kúpila novú riasenku od Essence I Love Extreme, toto už poznáte z mojich videí. Potom som si kúpila novú kefu, pretože tamto už moja je stará zničená, tak som potrebovala strašne rýchlo novú a tak som si kúpila takúto. A nemôžem zabudnúť, že v DMke mali aj novú vec od Essence a je to Juicy Bomb spray a ten má príchuť alebo vôňu Sweet Drops Coconut Chill, takže kokosový a strašne pekne vôňa. A ešte som si kúpila od Ballet deodorant nový, pretože ten, čo som ukazovala v jednom videu, tak ten mám už na tele, kúpila som si ešte jeden. A to je zatiaľ všetko z mojho haulu. Tak zatiaľ bye bye. Viem, že to nie je moja obvyklá vec, čo ja natáčam do Vlogmasu, ale dneska nemám čo také natočiť ešte. Tak vám natočím hru proste taká, že tam si robíme slizy a ideme vytvoriť jeden spoločne. A máme takéto na výber, že aké chceme mať slizy. Mne sa strašne páči ten milky, takže urobíme milky. Takže máme a teraz si urobíme farbu. Ja chcem mať takúto modrú. Takže modrá je hotová, vyzerá inak, ale teraz si idem dať do nej nejaké blbosti. Tak ja si tam dám toto. A samozrejme, keďže to je modrý slis, tak si dám aj modré bulbočky. Takže takto to ďalej to vyzerá. A môžeme si tam dať ešte jedny a teraz tam dáme kvetinky. Takisto modré. Už aj tie tam pridávam. No a takto je výsledný náš ten modrý sliz. A ideme si urobiť ešte asi tak dve a potom neviem, čo budem robiť ešte. Takže poďme a teraz si chcem urobiť cream cheese, takže poďme na to. Máme hotové a tento si dám zase fialový. Tak a teraz do toho idem pridať nejaké tie ozdôbky a to fialové sa mi strašne páči a srdiečka. A dám si tam takéto. No a tam si k tým srdiečkám dám asi trblietky. Tie som si vybrala fialové. A takto vyzerá náš výsledný sliz. A to je vlastne náš druhý a ideme urobiť ešte jeden a potom urobíme jednu hru ešte. Tak a ideme si robiť teda ten posledný tretí a ten si urobím asi taký fluffy a do toho si dám túto rúžovú. Rúžová sa mi strašne povedla a tak si tam dám zase trblietky a dám si tam poriadne rúžové. A teraz si tam dám srdiečka a tak isto rúžové. Tak a takto vyzerá náš výsledný teda sliz a ideme skúsiť teda tú hru, lebo v tých slizoch, čo ja hrám túto hru, tak tam máme také aj aktivity, že máme urobiť taký sliz a za to dostaneme body. Alebo proste peniaze, ktoré zbierame. No a tú hru nájdete, ak je tu Great, tak tu máte hru. Tu ich máte viacej a ja strašne, ja vám ukážem teda tú Lulu. Ten sliz má vyzerať takto červene a musím ho urobiť podľa toho. Tak dáme samozrejme, že červenú, keďže to je červená farba. Potom dáme jasne, že srdiečka, keďže tam asi nebudú tie kvety. A samozrejme, že budú zelené.
A slicia hotový, toto usnete, že či máte dobre toto a toto stávate, ako hovorím tie. A ideme na druhý level a ten už robíme sami. Dáme samozrejme, že fialovú. Dáme tam určite jahody. A už som sa rozhodla, že pôjdeme na ten tretí, pretože no a to už musíme urobiť aj také. To proste to bude sa strašne striedať. Tak. No samozrejme, že tam dáme bielu. Urobíme 3 levely a to je všetko. A slime typ, slime color a má všetko správne. Takže... A teraz idem skúsiť tu ešte jednu hru, ktorú som hrávala, keď som bola akože úplne menšia. Akože tu sliz už až tak nehrám, ale chcela som sa strašne podeliť s tou hrou pre milovníkov slizov a to musíme hádať, že aká farba bude v sliz. Takže napríklad červená. Rozmiešam ju. No a teraz sa zistí, aká to bola farba. A bola to červená, takže som to zriefla dobre. A tak sa to bude robiť. Poďme ešte jedenkrát a teraz dám zelenú, pretože tomu verím. No a teraz som bože neuhadla a je to fialová, takže nevadí. Tu vám píše, že you guessed it wrong. A to bolo vlastne z tej hry všetko, takže tak nejak. Komentárami môžete napísať, akú z týchto hier chcete vidieť na budúce, okrem Avatar World, pretože tu som vám ukazovala v jednom videu. A máte tu ešte ďalších pár, takže mi napíšte do komentára, že akú aplikáciu alebo čo chcete vidieť. Samozrejme okrem Instagramu a Avatar World. A ja sa teraz vlastne idem učiť povesť a je to povesť od Ondreja Bartoša Vtáčnik. Má to dve strany, má to takúto jednu a tu je druhá, takže mám to co sa učiť. A zatiaľ viem z toho potade. To dúfam, že zatiaľ postačí a teraz sa idem učiť ďalej, tak zatiaľ sa uvidíme potom. Vedľujem sa, že mám akože mokré vlasy, ale som si ich umývala. No a ďakujem, že ste video dopozerali do konca a dúfam, že mi zanecháte like a odber. Do komentára mi napíšte, čo by ste chceli vidieť vo vlogmase číslo 11. A bye bye!